Takže čaute, s vami je Mikrafťák a dneska tu máme konečne zase ďalšie video. Ako vidíte, tak tu máme novú sezónu v Brawl Stars. Ale ešte predtým tu mám novú postavu, ktorú si asi musel switchnúť každý. A dneska si budeme do polovice otvárať Brawl Pass. Takže je to nový Brawl Pass, takže sa máte na čo tešiť a asi kúpte si Brawl Pass, je to asi najvýhodnejšia vec, ktorá sa dá kúpiť, takže ideme na to, na otváranie Brawl Passu a zase opäť som trénoval, zase mám už 10 000 trofejí, takže tak, asi sa všetci tešíte na megaboxy, ktoré budú, počkajte, o 3 dni a 18 hodín by to malo byť, takže sa každý asi na megaboxy teší a za 10 otvorených megaboxov získanete skin na Rika a je fakt úžasný, nádherný, takže ideme na to, takže ideme otvárať Brawl Pass. Takže prvý, tu máme takýto pin, ktorý vyzerá veľmi, veľmi pekne. Wow. Potom tu máme Star Drop, takže poď, čo nám padne a jasné, že je to rare. Potom tu ale máme 100 kreditov, ďalších 100 kreditov, asi sa nám za chvíľu otvorí Max. A máme tu 100 blingov, 1000 coinov, ďalších 1000 coinov, potom ďalší pekný nahnevaný pin, ktorý tiež vyzerá veľmi, veľmi, veľmi dobre. Potom tu máme ďalších 100 kreditov a posledných 100 kreditov a máme Max, takže super, máme nového mytického brawlera a teraz si to dám na... Ja si to dám asi na tú Bibi, lebo to je tiež dobrý brawler, tak si to dám na Bibi, let's go. A ďalších 100 blingov, ďalších 10 gemov, Brawl Pass je asi najlepšia vec, ktorá sa dá kúpiť. Potom tu máme ďalší pekný pin, ktorý tlieska. Potom 1000 powerpointov. Ďalších 1000 powerpointov. To je fakt veľmi, veľmi veľa. 100 blingov. 100 kreditov. Ďalších 100 kreditov. Možno, že si dneska otvoríme aj Bibi, ale to si nemyslím, že by sme si tak rýchlo otvorili. Potom ďalší pin, ktorý dáva like. Potom 1000 coinov. Opäť ďalších 1000 coinov. Zase 100 blingov. Potom 100 kreditov. Potom ďalších 100 kreditov. A ďalší pekný pin, ktorý tiež zase vyzerá opäť dobre. 10 gemov. Ďalších 10 gemov a už sa blížime k tejto tu polovici, kde budeme mať aj spray, takže 100 blingov, ďalších 1000 coinov, opäť ďalších 1000 coinov a hlavne tento krásny nový spray. A teraz ideme otvárať tieto tu Star Dropy, takže poď, prvý Star Drop. Čo nám padne? Super, 50 blingov. Ďalší Star Drop. Ďalší super. 200 XP doublerov. Neviem, na čo sa... Dobre, ďalší Star Drop. Super. Epic. Poď, niečo dobré. 100 kreditov, nice. Dobre, ďalší Star Drop uvidíme. Epic. To musí byť... škoda, je to epic, ale čo nám padne? Nejaký pekný pin na baza, dobre. Ďalší Star Drop, poď, klik. A nič, zase,
čo to je s týmito stardropmi. Poď, čo to aj, prosím, nejaký dobrý stardrop, zase nič. Ďalší stardrop. A zase nič, čo to je, samé rérky. Ďalší stardrop. Zase nič, čo to je? Čo to má znamenať? Prosím, teraz to už musí byť mythic. Klik. Zase nič. Čo je toto? Posledný stardrop. Klik a nič. Škoda. To je veľká škoda. Ale aspoň máme za 78 gemov by som to vôbec nedal. Ale dobre, to bola polovica otvorená tohto tu nového Brawl Passu a hlavne ten skin na Ems sa mi strašne páči. Počkať. To som nevedel, že tak za chvíľu si otvoríme legendárky. Povedzte, čo by ste si vybrali z týchto 4 Crow, Spike, Sandy alebo Amber. Ja som Amber získal v minulom dieli, takže asi si dám toto Sandy. Takže toto bolo asi celé video o otváraní Brawl Passu. No, nemám celý toto dokončený, ale natočím video, kde si skúsim ten skin na Ems, keď ho už budem mať. Takže všetci sa asi budete tešiť na megaboxy a samozrejme aj na nový skin na Rika. Ale nebojte sa, keď nebudete mať Rika a otvoríte 10 megaboxov, tak dostanete aj toho Rika, aj ten skin. A ten skin je strašne veľmi pekný. Sú dve také verzie, aj blingový a gameový, taký fialový. A tento originálny, ktorý viete získať za 10 otvorených megaboxov. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Uvidíme sa pri ďalšom Brawl Stars videjku. Takže čaute!